Podcast Podrazdami sa presúva do roku 2022, začíname druhý rok uh, fungovania tohto podcastu a mojim dnešným hostom prvým v tomto roku bude Sonia Machiňáková, moderátorka, uh, redaktorka? Skôr iba moderátorka. Iba moderátorka. Ahoj, vítam ťa. Ahoj, díky. Uh, prosím ťa, uh, predstav sa piatimi vetami. Fú, tak to hneď na začiatok. Jasné, aby sme vedeli, aká si kreatívna. Dobre, takže vám sa Sonia, som vlastne z Oravského Veselého, z malej dedinky na severe Oravy. Žijem v Prahe 8,5 roka. Myslím si o sebe, že som dosť energický, pozitívny človek a rada zdieľam svoju energiu s ostatnými ľuďmi a mám rada aktívny život. Asi takto by som to zhrnula. Tak pôsobíš na sociálnych sieťach, to je, to je vidieť. Čiže Oravu si opustila pred 8,5 8,5 rokov. Kami, rokmi, rokmi, mm -hmm. to je, je to improvizácia, aj, nie som žiadny moderátor. Ešte v pohode, trošku... že ako som tak dlho v Čechách, tak som úplne zmagorená a mám to strašne dopletené, takže úplne v pohode. A, a nedá sa mi neopýtať na stredoškolské časy. Ja neviem, viem ako to fungovalo tu v Kubine, viem, však vyrástali sme v každej svojom meste. Ty si chodila na 8-ročné gymnázium v námestove. Presne tak, na gymnázium Antona Bernuláka a bolo to úplne akože najlepšie časy môjho života, by som povedala. Teraz, keď tak na to spätne spomínam, tak fakt to bolo úplne top. Nemala som žiadne problémy v podstate, o všetko bolo postarané a jediné, čo som robila, bolo, že som šla do tej školy, po škole pekne na pivko s kamošmi, mm. išli sme zahrať futbálek, kalčeto a proste úplne pohodička. Čo si robila, taký, taký šport nejaký, alebo bolo to iba takéto chodenie do školy na pivko alebo si sa venovala nejakému športu? Športu som sa nevenovala, ale hrala som na klavír. Na klavír. Hrala uh -huh. som na klavíra, potom som vlastne hrala aj na klavesi, si hrala som v školskej kapele. Potom sme si založili aj vlastnú kapelu, Sold Out sa volala. A napríklad s Radkom Brtkom, ktorý je dnes vynikajúci bubeník, študoval v Londýne, potom vlastne bicie a mal aj nejaké svetové turné vlastne s nejakou kapelou a tak. Takže, uh -huh. takže s ním napríklad som bola v kapele a to boli super časy. Povedala by si, keď si skončila strednú školu, že budeš niekedy moderovať live v televízii? Keď som skončila strednú školu, nie ale ešte predtým, keď som bola mladšia, tak bol to jeden z mojich snov. Že pamätám si, že keď som bola malá, tak som si vravela, že raz by som chcela moderovať počasie v telke, som si tedy mm -hmm. <laughs> No, dobre, poďme pekne postupne nejak prej si ten tvoj prerod z, z tej stredoškoláčky, ktorá chodila na pivko, na to, čo robíš teraz. O, po strednej škole si sa rozhodla zbaliť si veci a vycestovať do Prahy. Prečo práve Praha? Neviem presne prečo práve Praha, ale vždy ma to nejak srdce tiahlo a nikdy som tam nebola. Uh -huh. Ale už od tých 15. som vedela, že chcem ísť do Prahy, v kuse som o tom basnila a potom z nejakého neznámeho dôvodu som si dala prihlášku na výšku do Brna. <laughs> Neviem prečo, tam ma nevzali. <laughs> tak som si povedala, ok, asi to tak malo byť, tak balím kufre a idem do Prahy. Malo to niečo špeciálne, ten, ten odchod? alebo? Mňa vždycky ťahalo veľké mesto. Uh -huh. A ako som z malej dediny, tak proste už som nemohla vydržať, po tých 18 rokoch som to strašne chcela zažiť, osamostatniť od tej rodiny a tak. S tým, že našim sa to úplne vtedy nepačilo, oni by boli radšej, keby som chodila, ja neviem, do Trnavy alebo niekde a pekne každý víkend domov k rodičom a tak. Takže úplne ma nepodporili v tomto napade. Takže som si našetrila nejakých pár eur, 400 eur to bolo konkrétne. Uh -huh. A odišla som do Prahy s tým, že som si tam potom našla prácu v sklade a tak. A naši čakali, že sa vrátim po pár mesiacoch. Že to nedáš. S holým zadkom, ako sa hovorí, že to nedám. A už som tam vlastne 8,5 roka a nejak sa to rozbehlo. Super. A ty začiatky vravíš, že sklad a potom si... Nebolo to asi iba o brigádach, už si potom začala tak viacej, viacej zabrdať do tých väčších prác? Alebo to išlo čisto iba brigáda, brigáda, brigáda a potom si sa rozhodla, že pôjdeš na vysokú školu alebo... No, ten prvý rok bol taký kritický, že vlastne som sa snažila hlavne zarobiť tie peniaze, aby som mohla zaplatiť nájom, aby som mala z čoho jesť. Mm -hmm. Proste taký, taká tá facka, keď človek zistí, aký je ten real life. <laughs> Takže to bolo také tvrdé a potom vlastne po tom roku, už ako som sa trošku rozpozerala v tej Prahe, tak už som začala viac rozmýšľať nad tým, čo by som reálne chcela. Mm -hmm. A čo si chcela vtedy? Reálne. <laughs> to je dobrá otázka. No, chcela som... Chcela som mať nejakú cool prácu, chcela som robiť pre nejakú firmu, ktorá by ma bavila celkovo ako tou myšlienkou, aby som s tým mohla žiť, aby ma to fakt ako naplňalo, tak potom som sa vlastne prihlásila do Red Bullu, kde som pracovala 2 roky. Ako Vinská. Ako Vinská. Dobre, ja viem, čo, čo to je alebo viem, akú máš náplň práce alebo teda Winxky, akú majú náplň práce, ale tí, tí ľudia, čo počúvajú tento podcast, nie všetci o tom vedia, tak čo, čo bolo tvojou náplňou? Jasné, takže uh, Wingskat, uh, Wingsky, to je vlastne tým holiek, ktoré plánujú rôzne marketingové aktivity napríklad na univerzitách alebo zameriavajú sa aj na šport, na ľudí, ktorí pracujú a vlastne náplňou tej práce je, že pracuje sa vždy vo dvojci, tá dvojica si vymyslí nejaký plán, toho dňa, napríklad tých 8 hodín a počas tých 8 hodín navštívia rôzne aktivity. Napríklad idú na nejakú športovú akciu, tam rozdajú tým športovcom plechovky a dajú im vlastne krídla. Potom idú do nejakého, ja neviem, pracovného závodu, kde to dajú tým pracovníkom. Potom idú do školy, lebo je skúškové, tak proste tam pozbudia tých študentov a vlastne takto rozdávajú radosť, rozdávajú energiu a buduje sa vlastne takto ten Love Brand. Mm -hmm. A je to taký by som povedal, že asi študentský dream job je to super. Je to super, hlavne bolo strašne moc redbladských akcií, že zažila som tam fakt najväčšie party môjho života. Uh -huh. A posretávala si, myslím, že kopec známych ľudí, možno, že ne, aj neznámych ľudí, ale bola si stále v kontakte, v kontakte s, tými, ľuďmi. Presne, ale to funguje ešte tak, že napríklad tie Wingsky potom majú rozdelené a nejaké, nejakých umelcov, ktorým uh -huh. zavážajú plechovky. Takže ja som napríklad mala zverinu, takže so zverinou som hodne felila. <laughs> Vždy sme mu išli zaviesť plechovky, sme pokecali aj polhoďky občas sme šli aj na pivo a tak. <laughs> Takže Zverky bol dobrý, pozdravujem. Zverinu, no zverinu si pamätám z hip-hop-campu, že sa bavili predtým, ako sme začali nahrávať. Naj... Viem, že babi zač... zažívajú aj také adrenalinové zážitky počas toho, ako oni pracujú, či už idú lietať, alebo idú uh -huh. ja neviem, skákať z padáku. Čo si zažila ty najadre... najadrenalinovejšie ja som to zažila na Slovensku a neviem teraz presne, ako sa to volá. A takéto ako lietáš na takom umelo vytvorenom, myslím, že to je v Liptovskom Mikulaši. Áno, Hurrikan fakt. Áno, presne, uh -huh. tak toto. Uh -huh. Uh -huh. Veľká, veľká možnosť v podstate, keď robíš pre Red Bull tú Vingsku zažiť kadečo. To bolo super. Jo, tak uh, v podstate prejdeme pomaličky k tvojmu dnešnému povolaniu, uh -huh. k moderovaniu. Uh, ako si sa k tomu dostala? Uh, ja vlastne, keď som prestala pracovať pre Red Bull, čo bolo v lete pred dvoma rokmi, tak som mala také zlomové obdobie života, som mala vlastne 24 rokov a bola som úplne stratená, úplne som si vravila, že kam ja vlastne ďalej pôjdem v živote, že už vlastne som v podstate jakž takž dospela, už by som si mala vybrať nejaký ten smer, kam to budem smerovať a tak. A bola som strašne stratená, úplne som bola úplne down, asi najviac ako som kedy v živote bola. A začala som sa hľadať, tak som si povedala, že začnem úplne od takých tých základov, že v čom sú moje silné stránky, čo by ma mohlo baviť. Lebo nechcela som robiť proste hocičo. Lebo to mi príde také... Trošku bol že človek si povie, že OK, tak vezmem hociakú prácu, hlavne nech teraz niečo mám, lenže už sa zaviaže, už proste si tam navikne, musí ho zaučiť, hento toto, a už si v tej koľaji ja robíš niečo, čo ťa nebaví mm -hmm. a už plyne ten čas. Takže tomuto som sa chcela vyhnúť. Takže som si zhodnotila tie silné stránky a ja som vlastne na strednej škole aj na základnej som recitovala, aj som moderovala už nejaké akcie, keď som bola úplne detsko, ešte malé, možno som mala 9, keď som moderovala prvú akciu, podrohacké folklórne slavnosti. A... Zuberci. Zuberci, presne. Mm -hmm. <laughs> Takže som si povedala, že skúsim to moderovanie. No ale povedala som si, že čo teraz, akože, ako na to, ja holka z dediny, Slovenka v Prahe, akože kde ja sa dostanem do nejakého média iba tak bez skúsenosti. Mm -hmm. Tak som začala googliť a našla som, že vlastne existujú rekvalifikačné kurzy moderovania. Tak som sa tam prihlasila a tým sa to rozbehlo. Ako, ako si mám predstaviť ten rekvalifikačný kurz moderovania? Funguje to tak, že v rámci toho kurzu máš vlastne... 150 hodín praxe v študentskom rádiu, uh -huh. kde jednak trénuješ ako hlavnú moderáciu, trénuješ správy, trénuješ redakčnú službu, no a pomedzi to máš rôznu teóriu, či už je to dýchanie, artikulácia, tvorba správ, proste úplne všetko ťa naučia od základov. Čiže uh, odporúčaš mi, aby som šiel na taký rekvalifikačný kurz, aby som čo, sa to dobrý nemotal. Si, hej? Dobrý si, nepotrebuješ. Oh, práve, vieš, čo, že ten kurz je skôr určený aj pre ľudí, ktorí chcú ísť cestou, uh, napríklad správ a tých, mm -hmm. týchto vecí. Mm -hmm. A kde si začínala, už keď si vlastne mala si ten kurz za sebou? A myslím, že určite si rozposlala nejaké životopisy alebo v podstate nejakú ponuku, uh, že by si šla, alebo ako si sa dostala do tvojej prvej práce? Vieš, čo, to bola taká halus, že ja som si vlastne povedala, že chcela by som pracovať pre Mac, uh -huh. ale nikoho som tam nepoznala a vôbec som netušila, ako sa tam dostať. A strašne dlho som špekulovala, ako to vymyslím, lebo chcela som, že im pošlem nejaký motivačný list so životopisom a nechcela som to robiť klasickou cestou cez mail, tak som vymýšľala rôzne kreatívne kraviny, až zrazu z ničoho nič dali na net, že hľadajú moderátorov. Uh -huh. Tak som sa prihlásila a proste ma vzali. Uh -huh. A ten dom domek, ja viem, čo je, ale uh -huh. čo to je? Pre poslucháčov. Mag mm -hmm, je vlastne lifestyleové médium, ktoré funguje na báze YouTube kanálu a taktiež webu, kde sú rôzne články a tak ďalej. Takže zameriava sa to hlavne na rap, a na fashion mm -hmm. a rôzne vlogy, húlenie trávy a takto. Čiže taký český životný štýl. Presne tak. <laughs> Jasné. Ty, ty si chodil aj po nejakých akciách o, robiť reporty z, o, z koncertov a z takýchto... Zažila si tam nejaké také zaujímavé, možno menej zaujímavé situácie? Vieš čo, Alebo... popravde ma, keď som tu prišla na tento podcast, tak ty si úplne na mňa vyhrnul strašne moc historiek, úplne super. Takže až také dobré historky nemám, som <súplňujem> priznám. Ale vieš čo väčšinou... Ako nezažila som žiadne také hardkory, pretože mm -hmm. tým, že ja som vlastne ani na tých akciách nejak nepila, že som bola v podstate triezva a v podstate som si tam šla urobiť tú svoju prácu, potom som si užila koncert a išla som preč. Takže skôr som mala dobré zážitky, keď som šla iba tak kaliť. Mm -hmm. A čo ti napadne, keď už to už nerobíš v Domek, a čo ti napadne, keď počuješ to názov Domek ako prvé teraz v tomto momente? Mm, Homer. <laughs> Homer bol tvoj kolega. Alebo teda on Homer je, je... taká hlavná tvár toho hej, projektu. Hej. Uh, dobre, keďže uh, keď sa, keď sa, sa bavíme, robila si v lifestyleovom magazíne, ktorý, ktorý, sa zaoberá hibopom, e mm -hmm. tak uh, ktorí sú traja na tvoji najobúbenejší interprety zo československej scény? Z československej scény určite Gleb, toho úplne najradšej. Aj po uh, tej ako osobnostnej stránke, že je to môj dlhoročný kamoš a fakt akože Gleb mi príde úplne mega človek. A potom mám strašne rada Million Plus, ako všetkých chalanov v podstate po tej hudobnej stránke. A tretieho um, by som dala Resta. Uh -huh. A zo svetovej scény? Do Jacket. Tu mám hodne rada. A... Počkaj, koho si teraz idem tak zo svetovej scény? Travis Scott. Uh -huh. A potom mám rada Migos chalanu. Čo vravíš na nový kontrafakt? Nový kontrafakt... Vieš čo, počula som iba niečo a úplne si teraz tak tie nové veci nejdem. Čiže ťa Slovenska, alebo teda tie nové veci, ktoré vychádzajú, alebo iba kontrafakt? Vieš čo, hodne si vyberám, že nemám to tak, že by som hneď sledovala, čo vyšlo a hneď by som si to musela rýchlo pustiť. Mm. Večinou to mám tak, ja to mám väčšinou tak, že počúvam furt tie isté veci dokola, že mám tie svoje akoby obľúbené veci, ktoré si pušťam, Dosť si púšťam aj nejaké staršie veci a popravde nie som čisto zameraná iba na rap, mám rada rôzne žánre od panku cez pop, mm -hmm. cez rôzne R&B, takže žánrovo som dosť taká multi, ktorý, ktorý interpret mal podľa teba najlepší koncert, ktorý si kedy videla? Vieš čo, glab? Ja tie akcie úplne milujem, fakt, lebo vlastne uh, ja som dobrá kamoška aj s Fobiaky, dom s Dimerom a oni keď začali, vlastne keď mali asi takú prvú túr, začínalo to podľa mňa aj tu v Kubine, <laughs> tak ja som vlastne celú tú túr v podstate s nimi išla, som chodila domov každý druhý víkend, lebo som šla s nimi niekde na ten ich koncert a to boli úplne najlepšie časy, akože fakt to bolo super, sme riadne kalili a na to rada spomínam, no. <laughs> Prebežne si prešla z webu na televízne obrazovky. Mm -hmm. Konkrétne stala si sa tvárou TVOčko, si tam v relácii Mixer, ktorú vysielate live. Bol to veľký rozdiel medzi tým pre, prechodom z, z toho webového magazínu až priamo live pred kamery. Vieš čo, bol to dosť veľký rozdiel. si pamätám, ako som šla na to výberko. Ono to bola celá taká halu, ja ti ešte poviem, ako som sa tam dostala vôbec. Mm -hmm. Pretože ja som si vlastne vysnívala, zase som si tak povedala, že chcela by som pracovať pre očko, ale že ak sa tam dostať, vieš čo, nikoho tam nepoznám, na nete som nevidela žiadne výberka alebo niečo, tak som o tom iba tak snívala a zrazu z ničoho nič očko Black prezdielali môj podcast, ktorý som robila v Megu. A ja som im na to napísala do správy na Instagrame, že či náhodou nehľadajú moderátorku, že si myslím, že nejaká slovenská posila by sa im tam hodila. Pretože ja som si vždycky vravila, že ako slovenka v Čechách mám malé šance proste do, do, dostať sa do telky. Tak som to obrátila v silnú stránku mm -hmm. a oni, že keď budú kamerové skúšky, že sa ozvu. A neozvali sa 3 čtvrte roka a potom zrazu sa ozvali o 3 čtvrte roka, že sú kamerové skúšky, že či teda chcem prísť. Tak som prišla, mal to vlastne dva kola plus test. A keď som sa tam prvýkrát postavila tak úplne ma, úplne ma, začalo, ma tak zahrialo z dnuka a povedala som si, že ja sa tu cítim ako doma. Úplne som mala taký pocit, že tam patrím a potom som šla domov z toho prvého kola a úplne si naň sakra, ak ma nepozvú ani do toho druhého, že ja som sa tam cítila tak hrozne dobré a za začala som sa báť, že proste to bolo slabé alebo tak. Mm -hmm. Dostala som sa potom do toho ďalšieho kola a v tom poslednom kole som už mala pocit, že tie nároky sú akože dosť vysoké. Že som si už povedala, že vlastne neviem, či na to mám. A nakoniec to vyšlo a... a čo konkrétne? Aké nároky tam boli? proste už je to iné. Dostaneš scenár, musíš sa držať nejakých časov, máš proste v uchu to sluchadlo, sluchadlo o nich tam niečo hovoria, občas ti niekto volá do štúdia. Už je to proste hodne také interaktívne, mm -hmm. musíš sledovať tri kamery, musíš vždy pozerať, ktorá ti blíka, do ktorej máš práve hovoriť. Už je tam strašne moc vecí, ktoré musíš, musíš riešiť a zároveň mm -hmm. je to na život, takže máš iba jeden pokus. Mm -hmm. Takže už je, to, už je to proste iný level. A na tom výberku som to dosť pocítila no a mám to riadne rada. Fakt akože to vždycky milujem a od, odchádzam od strašne nabitá, ale stále je na čo makať. No. no však. Ako často vysielate? Alebo teda vysiela až sa každý pondelok a útorok a je nás viac, takže sa tak nejak striedame a vysielam ako kedy. Niekedy som tam trikrát za mesiac, niekedy som tam každý týždeň, ako kedy. Uh -huh. A to spomínala si o nejakú očko blek. Očko Black. To je to som ako viem že sme sa o tom bavili predtým, ale čo to je? Očko Black je vlastne prvý rapový televízny kanál a Teraz nie som istá, či v Strednej Európe, alebo v celej Európe. Mm -hmm. To si už nie, teraz nie som istá, majú to na Instagrame napísané. No a je to vlastne televízny kanál, kde hrá celý deň rap a teraz sa to tak trošku viac rozbieha. Myslím, že to funguje už dva roky, s tým, že aktuálne to človek chytí na satelite iba v Prahe a Budijoviciach, ale chystajú v roku 2022 pokryť aj ďalšie oblasti republiky a, a teraz sme tam vlastne rozbehli novú talk show, All Black Talk sa to volá, mm -hmm. kde si pozývame reperov a uvidíme, čo nás čaká budúci rok. Teším Koho ste na tam to. mali už ako hostia? Oriona. Orion. To teraz, teraz začína vlastne ako nový projekt. Áno. Uh -huh. A Orion je aký? <laughs> Orion ja bol ho, super. ja, som, ho pamätám, no. ja som nevedela istý. úplne, čo od neho čakať, lebo on je v tých rozhovoroch taký, že ako kedy. A bol úplne zlatý. Tak akože bol super, aj sme sa zasmiali. Ani sa mu odtiaľ nechcelo nejak ako odísť. <laughs> sa tam, <laughs> si tam sedel, popíjal. Mám pocit, že odchádzal posledný, že už sme všetci odišli a ešte on tam stále bol. <laughs> A keby si porovnala slovenský a český rap, ktorý je lepší? Tak ja mám to srdiečko na tom slovensku, vieš čo? Ale nedá sa to pre mňa povedať, že ktorý je lepší, lebo aj v Čechách sú veľmi kvalitní interpreti, na Slovensku tiež. A podľa mňa obidve scény sú dosť dobré. Uh -huh. Myslím si, že máme dobrý rap. Však v podstate to je, je to, to, to navrchové momentálne žánro, žánrovosti na Slovensku a v Čechách, že najviac sa počúva hip-hop a v podstate ako Presne, taký. Presne, ale napríklad aj polský rap ma takedy baví, že občas mm -hmm. nájdem nejaké treky, teraz som si fičala jedno rože, sa to volá. Ja som úplne mimo polského repu. Vieš čo, reky. fakt akože majú dobré treky a dokonca sa objavila aj jednu ukrajinskú interpretku, volá sa Alona Alona a je <laughs> fakt super. Má takú pesničku, že rybky na skle. Budem si musieť doštudovať toto. Tak to seriálo Bengre. Uh, okrem modelovania sa venuješ aj v podstate Instagramu. Dá sa povedať, že si influencer už. Môžem to tak povedať, ne? A si to tak môžeš povedať. Uh, šimol, som si, šimol som si tam, že si ambasadorom jednej českej značky. Uh, povedz mi viac o tom, prosím. Viem, že je veľa českých značek, ale ja túto, túto konkrétne túto značku vnímam už niekoľko rokov. Uh -huh to vlastne značka Girls Without Clothes. A je to značka, ktorá šije to oblečenie priamo v Čechách. to fakt ako mega kvalitný matroš. A majú to mega vymakané. Fakt sa mi to páči aj tie strihy. Ja odkedy vlastne nosím ich veci, tak ja v podstate už skoro nič na nenosím. Ja skoro v chodím v tej teplakovej súprave, čo teraz majú tú novú kolekciu. Dneska som si povedala, OK, tak už v tej teplakovej súprave chodím celý týždeň, tak si tam dá čo iné. Ale fakt to sú tak pohodlné veci, že ja som do toho úplne zamilovaná. A čo je, čo je tvojou úlohou ako ambasadorky? Mm, ako ambasadorka som vlastne tvárou tej značky. Mm. Mm, máme rôzne fotenia, napríklad teraz sme mali ísť v novembri na Fuerteventuru na Kanárske ostrovy. Celý ten ambasadorský tým, mali sme tam buchnutú úplne nádhernú obrovskú vilu, celú pre nás s bazénom. No, nakoniec sa to zrušilo kvôli covidu, lebo prišla tá, neviem už ani koľká vlna, bol tak zase, že sa začali všetko zatvárať a hento toto a veľa ľudí nebolo zaočkovaných, takže sme to museli zrušiť, no. Mm -hmm. Teraz zrušiť, presunulo sa to na apríl 2022. Mm -hmm. Ako by si mala vybrať nejakú značku, pre ktorú by si chcela pracovať ako ambasádor? Svetovú. Asi Adidas. Adidas. Mm -hmm. Prečo? Hm, mm, sa mi tie veci, páčia sa mi tie pruhy. Čím mm viac -hmm. pruhov, tým viac Adidas. A baví ma to. Páči sa mi, že šlapu aj do toho skateboardingu. No, páči, sa mi aj, páči sa mi tá tma modrá, to je vlastne moja najobľúbenejšia farba, taká kráľovská modrá, uh -huh. takže je mi to tak nejak blízke. No ty máš celkovo blízko ku skateboardingu, keďže máš priateľa z profika. Presne, presne. Profíhacca. Super. A teraz keď počúvam, čo všetko robíš, tak o, si vyťažená podľa mňa na 120%. A zaujíma má, keďže ešte študuješ, že ako ako to dokážeš celé vlastne zmenežovať, celý ten svoj čas, ktorý máš, ako to manažuješ, aké je to spájanie a stíhanie všetkých tých povinností, ktoré máš. Ešte strašne sa už teším, ako dokončím školu a už mi odpadne taký ten, takéto najväčšie bremeno, čo ťahám so sebou už niekoľko rokov hmm. a začnem sa viac fokusovať na tú prácu, lebo vlastne skrz tú školu musím veľa uh, projektov alebo veľa vecí, ktoré by som v rámci moderovania mohla robiť, tak ich nemôžem vlastne ani prijať, lebo na to nemám kapacitu už. A. Mám to dosť také v panku, akože niektoré dni sú mega náročné, že vlastne z práce, z očka do školy to mám hodinu a útorky mám také, že ráno idem na poradu do očka, potom idem hodinu do školy, tam som hodinu a pol, potom idem hodinu naspäť a potom mám živé vysielanie v telke. Mm -hmm. Takže niektoré dni sú také, že akože je to masaker, ale dá sa to prežiť. A študuješ? študuješ študujem ekonomku mm -hmm. a študujem vlastne management a podnikanie. Mm -hmm. uh... Aké máš plány do budúcna? Tak môj najbližší plán je dokončiť tú školu. Ja som potom nikdy nejak ako extrémne netužila, ale už ak sa to blíži ku koncu a už vlastne mi ostáva iba jeden semester, tak už by som to strašne chcela dokončiť uh -huh. a už sa na to aj teším, že keď si poviem, že by som mohla byť inžinierka, tak mi to príde celkom husté. chcela by som to dať. Takže to je teraz taká moja najväčšia priorita. No a potom, keď dokončím školu, tak mám v pláne akože sa vrhnúť naplno do tej kariéry. No a uvidím, Zvažujem, že by som sa možno prihlásila aj do nejakej reality show. Do reality show. Uvidím. Uvidím, ale povedala som si, že možno, možno nejakú by som hecla niekedy. Ale muselo by to byť, muselo by to byť niečo akčné. Survivor. Fakt. To mi príde také, uvidím, aké to bude teraz tej veľkej, ale príde mi to také, že proste vystúpiš tam z tej komfortnej zóny, ideš vlastne s tou kožou na trh, že žiadne maľovatka, neviem čo, proste normálne si tam taký, ako ťa Boh stvoril nemáš tam žiadny cukor, žiadny kofeín, je to fyzicky náročné. Príde mi to ako mega výzva, ktorú by som si možno chcela v živote vyskúšať. Tu napríklad farmu, nie? To nie. To nie. To mi nepríde zase až také cool. Ej. A na tejto reality show ma fakt baví to, že, že presne, že sa tam proste nemeruje, že to nie je nejako Love Island, že tam ideš v tej najlepšej podobe seba, iba si tam ličíš celý so deň a si uh -huh. tam vykočkovaný, ale že fakt sa ukážeš svetu taký, aký si a myslím si, že to je v dnešnej dobe ako potreba uh -huh. ukazovať pravú tvár. A aký je, aký je recept na šťastný život podľa teba? Recept na šťastný život je Alebo podľa mňa... aký je tvoj recept na šťastný život? Mm, môj recept na šťastný život je a robiť nejakú fyzickú aktivitu pravidelne. To mi príde ako tá najdôležitejšia zložka toho receptu. Mm -hmm. <laughs> a <clears throat> obklopovať sa dobrými ľuďmi, pretože keď máš okolo seba toxických ľudí, tak ťa to ťahá iba dole a robiť proste nejaké kreatívne činnosti a ideálne si nájsť prácu, ktorá ťa fakt ako baví a naplňa, kde chodíš rád. Mm -hmm. Spomínala si, že si z Oravského Veselého, tak ja si ešte v rámci tohto podcastu dovolím pozvať ľudí na, na uh, Orava Snow Kite Challenge 2022, ktorý sa uskutoční 7. až 9. januára. U vás v Borávskom veselom, to si možno ani nevedela. Vieš čo, nevedela som to, ale videla som to veľakrát týchto, ako sa to volá presne kaják? Kaja... Uh, Snowkite. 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 Snow, <laughs> snow, snow Snowkite, ja som to videla u nás na kopci, že tam vlastne lietajú, sú vlastne na snowboardoch, že? Líža A, liet alebo a lietajú tam, proste áno. na tých ano, ano. kajtoch. Tak, tak, tak. A vlastne ľudia tam sa môžu tešiť na, plný víke na víkend plný športových aktivít pre rodinu, pre športovcov, ľudia si tu budú môcť vyskúšať ten snowkiting a s profi inštruktormi. Takže to bude pre širokú verejnosť? Presne tak. Je to, môžeš zobrať, môže zobrať, ak budeš doma, tak môžeš zobrať celú rodinu a môžete tam ísť, budú tam, bude tam hudbička, budú tam nejaké futraky. A ono to už bolo, ne, v minulosti? ono to je, tuším, neviem presne, koľký ročník to je, ale je to vlastne ako keby vyšehradský pohár. Uh -huh. Vlastne ono sa to koná, tuším, že to je aj zároveň, to je zaradené ako majstrovstva Českej republiky alebo to organizuje vlastne Český Snowkite, nejaká asociácia alebo niekto taký. Takže Super, tak dorazte veľmi krásne. Víkend, budu, budúci víkend 7. až to 9. to je je to tak. Mojim dnešným hostom bola Sonia a Ďakujem krásne, že, si, že sme sa spojili po dlhej dobe, čo sme sa dohadovali. A iba ti prajem, aby, aby sa ti splnilo to, čo si, to, čo si, to, čo si praješ. A budem držať palce. Ja tiež moc ďakujem za pozvanie, tiež ti nech sa ti darí a vy sa majte krásne.